Sme nad maratonskou pláňou 42 km na severovýchod od Athén, ktorá bola dejiskom jednej z najvýznamnejších bitiek staroveku. Jej dátum sa považuje, okrem iného, za predel medzi archaickou a klasickou dobou Grécka, za začiatok zlatého veku Athén. Tu sa vylodilo koncom augusta roku 490 vojsko perského kráľa Dária, ktoré malo podľa starovekých údajov 100 000 mužov. Vylodenie tohoto loďstva vzbudilo v Athénách paniku. Ihneď poslali štátneho bežca Fejdipida do Sparty so žiadosťou o pomoc. Nedostali ju však. Athénčania zmobilizovali všetky svoje sily. 9 000 ťažkolodencov. K ním sa pripojil oddiel otrokov, ktorí chceli radšej padnúť po boku slobodných mužov ako pod moc perského despotu. Grécke vojsko sa utáborilo na svahoch tohoto pahorku, ktorý ovládal cestu k Athénám. Tu čakalo 8 dní na perský útok. Marne, tak sa rozhodlo vziať osud do svojich rúk. Velil im Miltiades, jeden z 10 aténskych stratégov, v modernej terminológii generálov, a o jeho vtedajšej taktike sa dodnes prednáša na vojenských školách. Predovšetkým nanútil Peržanom boisko. Svoj šík roztiahol medzi lesnatým pahorkom a močiarmi. Keď pozoroval, že perský veliteľ postavil svoje jednotky do stredu, urobil pravý opak. Zo stredu stiahol zadné rady a posilnil nimi krídla. Vydal rozkaz na útok. Kovom odeté grécke šíky sklonili kopie a v mohutnom nápore vnikli medzi Peržanov. Grécki chlapi sa bili s vedomím, že môžu stratiť život, no nie túto bitku. Peržania sa statočne bránili, mali síce prevahu, no nie na rozhodujúcich miestach, ktorými boli krídla. A práve tam museli cúvnuť. Perská jazda, ktorá im mala pomôcť, uviazla v močiaroch. Dopredu sa prebil iba stred pechoty. To bolo presne to, čo Miltiades chcel. Elitné perské jednotky sa dostali do obklúčenia. Posilnené grécke krídla potom dokončili obchvatný manéver. Perské vojsko sa obrátilo na útek a Gréci ho hnali do záhuby v mori. Keď sa boj končil, Miltiades poslal Fejdipida do Athén. Radujte sa, zvíťazili sme, zvolal, keď dobehol na agoru a mŕtvy padol na zem. Svoju príľbu venoval Miltiades olympskému diovi. Našla sa a dnes je v Olympijskom múzeu. Vedľa nej je zlatá príľba perského dôstojníka. V tejto bitke padlo barbarov na 6400 mužov, Atenčanov 192, zaznamenal Herodotos. Atenčania postavili nad kostiami a popolom svojich padlých jednoduchú mohylu z hliny. Je tam na maratonskej pláni dodnes a pripomína veľký deň Grécka a Európy. 13. september 490 pred našim letopočtom. Perský kráľ považoval porážku pri maratóne predovšetkým za urážku a rozhodol sa ju odčiniť. Nebol to však Dareios prvý, ktorý o 4 roky zomrel, ale jeho syn Xerxes, mladý a energický panovník. Xerxes zmobilizoval zdroje svojej obrovskej ríše a na jar roku 480 pred našim letopočtom zaútočil. Cez Bospor dal postaviť pontónový most pre vojsko a vozotajstvo, ktoré malo podľa starovekých údajov na 3 milióny mužov. V tomto termopilskom priesmiku sa mu Gréci postavili na odpor. Tu padlo všetkých 300 Sparťanov na čele s kráľom Leonidom, ktorý poslal väčšinu spojencov preč, aby sa zachránili pre ďalšie boje. Tu potom Gréci postavili pomník s nápisom Pocestný, zvestuj v Lakedajmóne, že tu nám mŕtvi ležíme, ako zákony kázali nám. A na mieste tohto neskôr zničeného pomníka postavili naši súčasníci nový.
Na paneli pod sochou kráľa Leonida sú mená jeho najúdatnejších spolubojovníkov. Medzi nimi i Spartana Dienéka, ktorý na poznámku, že Peržania množstvom svojich šípov zaclonia slnko, odpovedal: "To je dobré. Aspoň budeme bojovať v tieni." Cez mŕtvoly mužov, ktorým zákon zakazoval ustúpiť z miesta, čo mali brániť, sa prevalila perská presila do Grécka. Lúpila, pálila, vraždila. Napokon dosiahla Atény a zrovnala ich zo zemou. Zachránilo sa len loďstvo. Veliteľovi gréckeho loďstva, aténskému štátnikovi Temistoklovi, sa podarilo vlákať Xerxovo loďstvo do tohto zálivu medzi pevninou a ostrovom Salamínou. Perské lode si veľkosťou i množstvom prekážali a hoci mali trojnásobnú početnú prevahu, v bitke podľahli. V boji stratili Heléni 40 lodí, Peržania však vyše 200, napísal účastník tejto bitky, dramatik Aischylos. Bledé vody Salamíny sa tak stali náhrobkom nad dobyvateľskými plánmi perského veľkokráľa. Xerxovi sa podarilo ujsť. Zastavil sa až v Malej Ázii. Asi 500 000 mužov, ktorí ich v Grécku ponechal, porazili Gréci o rok neskôr v auguste 479 pred našim letopočtom na tejto pláni pri Platajách. Ešte toho istého roku zničila spojená aténsko-spartianská flotila zvyšky perského loďstva pri mise Mykalé. Tieto miesta boli svedkami neuveriteľnej skutočnosti. Malé grécke štáty porazili perského obra. Dodnes trvajú dôsledky tohto faktu historického významu pre Európu. Najväčší úžitok z víťazstva v grécko-perských vojnách mali Atény. Víťazstvo pripisovali prevahe svojho spoločenského zriadenia, prednostiam svojej ľudovlády. Stali sa vojensky a hospodársky mocným štátom, v ktorom navyše rozkvitali vedy a umenia. Keď v Egypte si aj najvyšší honostári pochvaľovali, že smú poboskať kráľovi nohy a nielen zem pred jeho nohami, kým v Babilónii, v Perzii, boli aj najvyšší honostári iba otrokmi panovníka, v Atenách si boli všetci občania rovní, spomedzi seba volili úrady i hlavu štátu. Dokonca otroci boli na tom lepšie ako inde, lebo mali zaručené právo na život a slušné zaobchádzanie. Hľa ako charakterizoval atenské zriadenie roku 429 pred našim letopočtom Perikles. Naše zriadenie sa volá demokracia, lebo nie je vecou neveľkého počtu, ale väčšiny. Pred zákonom sme si všetci rovní, keď ide o osobné záujmy. Ani chudoba či skromný pôvod nebráni nikomu dosiahnuť hodnosť, ak je schopný vykonať dačo pre obec. Veľkomyselne si vedieme vo veciach verejných. Poslucháme úrady, ktoré máme, i zákony, najmä tie, čo sú na prospech utláčaní. Ľúbime umenie, ale s pravomierou, ľúbime vedu, ale bez újmy na chlapskosti. Bohatstvo je u nás skôr príležitosťou na správne skutky. A čo sa týka chudoby, nie je k necti sa k nej priznať, ale nevymaniť sa s nej prácou. Naša obec je školou Helady. Zostanú po nás stopy obrov, a tak nie bez svedectva sa budeme tešiť obdivu dnešných ľudí i budúcich. Naozaj ostali po nich stopy obrov a Partenón je jednou z nich. Partenón je non plus ultra neprekonateľné dielo architektúry. V rokoch 447 až 442 pred našim letopočtom ho postavili Iktínos a Kalikratés. Jeho výzdobu viedol z umeleckej stránky Feidias, jeden z najväčších sochárov všetkých čias, a z organizačnej Perikles, najväčší aténsky štátnik. Partenón je z najjemnejšieho pentelského mramoru, so stĺpmi v dórskom štýle a metopami s cellou lemovanou jónským vlisom. Na jeho výzdobe sa zúčastnili všetci vtedajší aténski umelci. Niet pochýb, že Feidias sa neobmedzil na všeobecné inštrukcie a pomoc kritikov, ale sám priložil ruku k dielu. 2000 ročia bol Partenón hlavným aténským chrámom. V 16. storočí ho tureckí okupanti premenili na mešitu a potom na sklad pušného prachu.
Dňa 26. septembra 1687 vo vojne s Benátčanmi ho zasiahla zablúdená guľa z kanóna. Vystrelil ju dajaký starobenátčan menom Švác. Výzdoba Parthenonu je však dnes len z malej časti in situ, na pôvodnom mieste. V rokoch 1801 až 1802 Lord Elgin odviezol z Akropoly vyše 200 debien reliéfov a svoch do Škótska. Napokon sa dostali do Britského múzea v Londýne. Sú to najmä metopy z južnej strany Parthenonu, zobrazujúce boj kentaurov s lapitmi, ďalej niekoľko svoch z východného štítu a asi 80 metrov v lisu z hlavného chrámového priestoru cely. V parížskom Louvre je doska z tohto lisu. V lis zobrazoval slávnostný sprievod Atenčanov vo sviatok bohyne Atény, ochrankyne ich mesta a štátu, a meral asi 160 metrov. Bolo na ňom okrem koní a obetných zvierat vyše 350 postáv, umelecky výstižne stvárnených do jednoliatého celku. Necelá polovica ostala v Aténach a dnes je v Akropolskom múzeu. V tom istom múzeu sú aj originály kariatíd z Erechtheia. Sú to stĺpy v podobe ženských postáv a hoci aj s chrámom aténskeho heroja Erechtheia prežili zánik starých bohov i tureckých pašov, ktorí si tu zriadili hárem, začali sa rozpadať v dôsledku dnešných exhalácií. V múzeu sa dúfajme zachránia, tak ako ich družka z Elginových odvozov v Londýne. Olivu tu podľa mýtov zasadila poprvý raz sama Aténa. Pôvabný jónsky chrám Atény Niké sa podobne ako ostatné stavby na Akropole opravuje. Pritom tu stojí len asi pol druhé storočia. Pochádza síce z rovnakých čias ako Parthenon, ale Turci ho roku 1686 zbúrali, aby na jeho mieste postavili 4 kanóny. Našťastie materiálne odviezli. A tak mohol byť znovu postavený po oslobodení Grécka. Jeho vliz nie je pôvodný, je to kópia originálu, ktorý je od Elginových čias v Britskom múzeu. Tezeion sa nazýva chrám z polovice 5. storočia pred našim letopočtom, pôvodne zasvetený bohu ohňa a ochrancovi kováčov Hefajstovi. Meno dostal podľa metóp zobrazujúcich činy aténskeho hrdinu Tézeia. Je to najlepšie zachovaný staroveký grécky chrám, zrejme preto, že slúžil kresťanom ako chrám svätého Juraja. Posledné bohoslúžby sa v ňom konali v roku 1834 na počesť príchodu prvého novogréckého kráľa do oslobodených Atén. Politickým a občianským strediskom Atén bola Agora, hlavné námestie. Dnes si len s veľkou dávkou fantázie vieme predstaviť, ako vyzerala. Pritom podľa popisov a vykopaných podmuroviek si ju môžeme obrazovo rovnako dobre zrekonštruovať ako rímske fórum. Lenže pozor. Väčšina jeho stavieb bola o pol tisíc ročia staršia a ich sloh bol pôvodný, nie odkopírovaný od Rímanov. Toto sú zvyšky Prytaneia, vládnej budovy s okrúhlym pôdorysom, pre ktorý ju volali Skihas, čiže dážnik. Nič tu dnes neprevyšuje postavu človeka, iba tri torzá gigantov spred Agripovho Ódeia. Tu bolo aj posledné aténske gymnázium. Fungovalo skoro 1000 rokov, od 5. storočia pred našim letopočtom. Celé námestie zaplňali sochy a lemovali ho 3 stojí, čiže kolonády. Jedna z nich je dnes obnovená. Tá, ktorú tu dal v 2. storočí pred našim letopočtom postaviť pergamský kráľ Attalos II. Je v nej múzeum.
Medzi sochami tu nájdeme aj bystu otca histórie Herodota. Chrámy boli v gréckom chápaní verejné stavby. A Atenčania nimi vyzdobili nielen svoje mesto, ale aj mnohé miesta svojho štátu, to jest Attiky. Jeden z najpôvabnejších, zasvetený bohu mora Poseidónovi, postavili na najjužnejšom výbežku Attiky, na mise Sunion. Kultúrny a civilizačný rozmach, ktorý nastal v Grécku po víťazstve nad Peržanmi, možno nazvať tvorivým výbuchom sopky. Isté, že Atény mali pritom prvenstvo. Nie však monopol. Tento rozmach sa prejavil vo všetkých odvetviach vedy a vzdelanosti. Obrazovo sa dá najlepšie demonstrovať na sochárstve, hoci sa nám z neho zachovalo len torzo a z mnohých výtvorov len torza. Sochárstvo malo v Grécku dávnu tradíciu. Vlastne už z predgréckych čias, ako vidieť na kykladských sochách a soškách, štylizovaných v umeleckej skratke do geometrických tvarov. Už v archaickom období dospelo grécke sochárstvo k vynikajúcim výtvorom. Dokazujú to sochy mladíkov v atletickej náhote, po grécky kúrov, označované staršími bádateľmi za sochy Apolóna. Dievčatá, čiže kóry, majú krásne nariasené a často kvetmi ozdobené rúcha. Väčšina týchto svoch sa našla na Akropole, v zboreniskách po Perskom vpáde. To isté platí o výzdobe zničeného Aténinho chrámu, predchodcu Parthenonu. Grécky sochári tých čias vedeli zvládnuť aj také námety z mýtov, ako je trojhlavý muž, a také námety zo života, ako pastier s teliatkom. Torzo najstaršej známej jazdeckej sochy, takzvaný Rampénov jazdec. Krítiov efeb vykračuje dopredu, akoby do novej epochy. Epochy, pre ktorú sa ujal názov klasická. Súsošie tyranobícov predstavuje ďalší krok v tomto smere. Zachytáva akciu Harmodia a Aristogeitóna, ktorých v zidealizovanej podobe považovali Atenčania za osloboditeľov od tyranie. Toto je jeho kópia z rímskych čias, umiestnená v Neapolskom múzeu. Zeus z Artemisia, pravdepodobne od aténskeho sochára Kalamída, je jednou z najlepších svoch vôbec. Pochádza z konca prvej polovice 5. storočia pred našim letopočtom. Z klasického obdobia sa nám zachovalo viacero svoch Atény. Žiaľ, ani jedna od Feidia, hoci ich iba pre Akropolu vytvoril 3. Pravdepodobne najlepšie vyobrazenie Atény z klasického obdobia je na mramorovom reliéfe dnes v Akropolskom múzeu. Opiera sa tu o kopiu a zamyslene hľadí na stélu s menami padlých Atenčanov. Z Fejdiovej dielne pochádza veľký reliéf zobrazujúci bohyňu úrody Demetru a jej dcéru Persefonu, keď poučujú mladého Triptolema, syna Eleuzinského kráľa, ako pestovať obilie. Je to originál. Kým iný veľký reliéf z tejto dielne, Orfeus a Euridika s Hermom, je iba kópiou. O 2 z mála originálov z neskorého klasického obdobia sa delia olympijské a britské múzeum.
Prvým z nich je mramorový Hermes s malým Dionýzom od Praxitela, nájdený pri vykopávkach v Hérinom chráme, kde ho videl stáť ešte Bedeker Helady Pausanias. Druhým je takisto mramorová Demeter Knická, možno od Leochara. Sochárske diela slávnych umelcov klasického obdobia, zachované poväčšine v neskorších kópiách, napríklad Polykleita, Miróna a iných, sú dobre známe zo všetkých kníh a sprievodcov po Grécku či z dejín umenia. Všimnime si preto niekoľko diel sochárov bez mena, obyčajných kamenárov, čo zhotovovali náhrobné pomníky. Keď takéto diela vedeli vytvoriť neznámi remeselníci, aké museli byť navždy stratené sochy slávnych a uznávaných umelcov. Ukončíme však tento prehľad, kde je viac medzier ako ukážok, dielom, ktoré starší odborníci považovali za jeden z najlepších výtvorov klasického obdobia. Je to Afrodita Melska, ktorá sa zhodou okolností dostala do blízkosti svojho milenca, boha vojny Area. Ukázalo sa, že to vonkoncom nie je dielo klasiky. Je to dokonca provinčná práca a meno jej tvorcu nestálo antickým autorom ani za zaznamenanie. Dnes je to pýcha Lúvru. A teraz ešte k jednému odvetviu výtvarného umenia. K vázovému maliarstvu. Vo všetkých národoch má viac menej okrajový význam. U Grékov však nie. Predstavujú ho tisícky znamenitých diel, ktoré navyše súplujú stratu veľkého maliarstva. Vázové maliarstvo klasického obdobia budovalo na tradíciách z archaických čias, keď opustilo tvorbu váz s plastickou výzdobou. Spočiatku ich zdobilo jednoduchými geometrickými kresbami, ktoré neskôr zaplnili celý povrch, ako keby vtedajší maliari mali horor vacui, strach z prázdna. Osobitný pôvab majú tzv. Dipylské vázy z aténského pohrebiska Kerameikos. V 6. storočí pred našim letopočtom sa v Aténach rozvinul tzv. Čiernofigurový, neskôr červenofigurový štýl. V tom istom čase sa popri atickej rozvíjala korinská, lakonská, chalkidická, rodsko-milécka, juhoitalská tvorba. Ich štýl bol rozmanitý. Duch a vkus, ktorý ich vytváral, bol však typicky a nezameniteľne grécky. V námetoch sa objavuje celá grécka mytológia. Popri nej aj mnohé výjavy z každodenného života. Vázy, na ktorých vykvitlo toto maliarské umenie, neboli pravda nádobami pre bežnú kuchynskú potrebu. Boli to luxusné výrobky, používané pri sympóziách, ako ceny pre víťazov atletických pretekov i ako dekorácie. Dnes ich nájdeme vo všetkých antických zbierkach sveta. Ich množstvo je takmer neprehľadné. Iba ich súpis, dodnes nedokončený Corpus Vasorum Antiquorum, má vyše 80 fóliových zväzkov. Podľa tvaru a určenia poznáme vyše 30 druhov gréckych váz. Od amfor a kráterov, podrobné arybaly na olej a štíhle lékity kladené nároby.
Samozrejme patria sem aj rozličné keramické škatulky, po grécky nazývané pixis, a misky. Jednou z najkrajších je nedávno objavená miska s Apolónom v Delfskom múzeu. Atény, ktoré prežívali za Perikla svoj zlatý vek a stáli na čele všestranného rozvoja Grécka, sú dnes moderným takmer 4-miliónovým veľkomestom. Odkedy na tomto mieste žijú ľudia, uplynuli vyše 4000 ročia. Nikde, ako práve v Aténach, si azda väčšmi neuvedomujeme, za čo všetko vďačíme ľuďom, ktorí boli predkami dnešných Grékov. Stručne povedané, za podstatnú časť toho, čo tvorí staroveké základy našej kultúry a civilizácie. A prichodíme si tam, ako v našej kultúrnej pravlasti.